say. At least I did in my way. Lie way too fast, but in my heart. Je tam stále veľká časť spevákov. A spievanie asi najjednoduchšie, alebo tak vyzerá, že človek na to nepotrebuje žiadnu remeselnú zručnosť, ale ten trend je jednoznačne postavený na tom, že čoraz viac remeselne zručných účinkujúcich, ktoré majú vydreté tie vystúpenia, že to nie je o tom, niečo mi spadlo z nebies, ale desiatky tisícov hodín ťažkej práce, a to sú tie geniálne čísla, ktoré máme. Tých máme čoraz viac. Tie dobré určite, však myslím, že aj cestuje veľa našich účastníkov, našich zájazdov cestuje do Anglicka na talenty, myslím, že aj do Ameriky niektorí už boli, že roboti tuším boli zavolení do Ameriky. A tento rok nerozlišujem to podľa národnosti, nemám v hlave takúto kategorizáciu, že čo bolo naše, čo bolo zahraničné, ale boli tam konkurencieschopné talenty. Samozrejme, z roka na rok je ten trh trošku vyzobaný, takých tých fríkov, ale čo majú diváci najradšej. Ale o to viacej máme tých remeselných, zdatných, zručných, eskamotérov, ťažké gymnastické čísla, veľmi vizuálne. Je to menej akustické, menej ospevé, veľmi vizuálne. Bol by som rád, keby si už ľudia konečne zvolili po tých 5 rokoch opäť niečo iné ako spev. My nie sme spevácka súťaž, my sme talentová súťaž a talent nestačí. Talent je 1/10 úspechu. Všetko ostatné je tvrdá drina a som rád, že smerujeme k tomu, že máme čoraz viac týchto čísel. Nie cieľenie, ale tých dobrých samozrejme sledujete, pretože sa o nich píše a nejak to máte navnímané cez sociálne siete a ten prirodzený záujem človeka, ktorý pracuje tam, kde pracuje, mi pomáha ich sledovať. No, ale nie je to cieľené, nie je to, že teraz followujem vyslovene každého jedného z nich. Skôr ako tak čakám, že kto vypláva na povrch. Myslím, že robil na koncu minulého roku nejaké turné a keď už sa vybral na turné, tak išiel tú ťažkou cestou, čo je veľmi sympatické, po kluboch presviečať pesničku za pesničkou publikum o svojich kvalitách. A to kvitujem, že nešlo to skrátku, že sa Duna nedohodol s niekým z telky a nespravil pesničku do seriálu a šlus. Vôľa, jednoznačne, keď niekto chce pôsobiť v tom zábavnom priemysle a živiť sa týmto, tak potrebuje mať tú vôľu a chuť prekonávať prekážky, podporu priateľov, rodiny, ktorí ho podržia v tých počiatočných rokoch, keď nie sú honoráre. No a potom aj kúsok šťastia. Už nie som taký mladý, aby som si myslel, že viem všetko. Mám trošku pokoru pred tým a som vďačný za každý jeden deň, za každé jedno vystúpenie, že môžem tu byť a môžem to pozerať a pokiaľ niekto nepríde úplne hlúpy, ale aj tí, ktorí sme si mysleli v minulosti, že sú hlúpi, sa vrátili, povedali a áno, spravili sme my chybu, poučili sme sa, chceme to vyskúšať znovu, ideme s niečím novým iným. Mám taký pocit zadosť učinenia.